Aj herec Jevgenij Líbezňuk si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako prispieva práve on k lepšiemu životnému prostrediu. Herec Jevgenij Líbezňuk v rámci pandémie viac času strávil na chalupe a stal sa z neho človek, ktorý začínal viac rozmýšľať o prostredí, v ktorom žije. Stal sa zo mňa sedlak, kopal som, sadil som, akože robil ohradu, no proste veci, ktoré v bežnom živote nerobil. A sa naučil, ako zachytávať vodu a potom čo s tým všetko môžeme robiť. Zistíš, že aj tá voda, ktorá tečie ti zo strechy, akože keď ju odložíš, tak môžeš potom z ňou polievať. Dokonca začínal vyrábať svoj domáci nábytok. Som zistil, že môžem aj stolárčiť, akože začal som akože vyrábať nejaké veci, že bol som prekvapený, že aha, aj toto viem. Manželka sa na mňa začala pozerať inými očami, že ty si aj vieš niečo urobiť. No. A aby menej znečistoval ovzdušie? Tak som začal bicykľovať, pretože vozím syna, akože vždy ho posadím vzadu do tej sedačky a on strašne rád, keď ide, on akože pozoruje to okolie a tým pádom, že to je posledná dedina, tak ideme do vedľajšej dediny a to nejakých 4 km, takže si pekne aj pobicyklujem. Je to jeden z mnohých možností, čo môžeme dennodenne robiť, aby sme zbytočne neznečisťovali naše ovzdušie. Dnes vám ukážem, ako správne vytriediť plastovú fľašu. Plastová fľaša patrí do žltého kontejnera. A funguje to tak, že oslobujeme štupel a zatlačíme celú fľašu, aby čo najmenej priestoru zabrala v kontejneri. Tomáš Puskaler, Topstar. Topstar je na konci, sme tu aj zajtra. Majte ešte pekný deň. Dovidenia.